Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa na kanále Labkocesty. V tomto videu som myslel, že sa budem venovať pokračovaniu v sérii Trestanie psa. No, trošku odbočím v tomto videu, keďže sa mi stala včera trošku nejaká situácia ohľadom psíka a taxíku. Chcel by som upresniť nejaké veci, čo sa týka psov v taxíku a tak. Hej. Ja pracujem ako taxikár v našom meste. Ja osobne sa občas stretávam s psičkármi, ktorí sa chcejú odviesť. Úprimne povedané, ja osobne nemám s tým žiaden problém. Pokiaľ pes fakt vyslovene nie je nejak zablatený, proste zasvinený od blata. Ja osobne s tým nemám problém. Mnohí taxikári s tým problém majú, k tomu sa dostanem. Ale priorita v tomto videu, ktorú spomínam ako prvú, sú asistenčné psy a taxikári. Stala sa taká vec, že včera prišla rodinka, kde bol chalan zhruba 20-25 ročný, proste bol slepý. Chcem sa ospravedlniť, dopredu, ak použijem nejaké slovo, ja neviem, či slepý je nejak korektné alebo urazlivé. Ja si myslím, že je to korektný názov, určite to nechcem nikoho urážať, takže budem používať, že ten chalan bol proste slepý alebo nevidiaci a mal so sebou asistenčného psíka. Hej. Krásna labradorka to bola, úžasná, no nádherná. Ide o to, že žiadny taxikár ich nechcel vziať. Hej. Ja som nebol prvý na rade, ja som bol až posledný, čiže žiadny taxikár ich nechcel vziať, čo šťastí chápem, ako k tomu sa dostanem potom. Až šťastí to chápem, že taxikári nechcú brať psíkov. Marlino, poď, ideme. No, čo po nasadnutí, hej, sa mi sťažovala tá matka toho chalana, že ja hovorím, že jak už človek musí mať v hlave vypatlané, keď už nestačí človeku, hej, ktorý má slepého syna, povedať, alebo nevidiaceho syna, povedať, tak OK, sorry, neberem vás psíkov, nevozím, tak ešte zahnuje, že no tak arogantne, že no tak ešte že si mal kúpiť čivavu, hej? Ako, kde je trošku tá ľudskosť a podobne. To, že nie je najostrejšia ceruska v peračníku ten človek, to všetci v podstate vedia. To, že je to arogantný človek, tiež všetci vedia, ale zase nejaká hranica správania sa k ľuďom a hlavne k znevýhodneným ľuďom by proste mala byť, hej. Na tom si myslím, že sa väčšina z nás zhodne. Preto sa nečudujem, že tí ľudia niekedy sú frustrovaní a tak. No, lenže problém je, že sú tam asi, čo som pozeral, sú asi 4 zákony. Je tam niečo o zdravotne ťažko postihnutých, antidiskriminačný zákon a ešte jeden tam je, ten si nespomeniem. Ale alfa omega, čo sa týka nás v podstate prepravcov ako verejnej dopravy alebo osobnej verejnej dopravy, je zákon, myslím, že 56 z roku 2012, kde jasne stanovuje, že vodič je povinný vziať asistenčného psa. A to z toho dôvodu, že ten pes je braný ako zdravotná pomôcka. Čiže, ja neviem, ako barla, ako vozík a podobne. Tí psi sú vycvičení tak, že odvezie sa ako v kufri, tak v podstate v priestore pod nohami. Hovorím, oni sú vycvičení na takéto situácie, takže s nimi nie je žiaden problém. A hovorím, ani v kufri, keď nechcem ho mať v kabíne,
dám si ho do kufra. Ja osobne psov v kufri nevozím, nikdy, hej. Radšej mám, keď je pes v kabíne a ja si potom auto upracem, povysávam, ale psa do kufra veľmi dávať nechcem. No a ide o to, že my sme povinní vziať. Jediná asi objektívna príčina sú zdravotné problémy vodiča. Hej, že napríklad je vodič, ktorý má alergiu na psa, ja neviem, povie, a ja si myslím, že 99% handicapovaných ľudí, ktorí majú so sebou psíka, pochopí, hej, prepačte, ja neviem, pani, slečna, hej, pane, rád by som vás zobral, ale bohužiaľ mám silnú alergiu na psov, tak nemôžem vás zobrať, lebo mne by z toho vznikli nejaké zdravotné problémy. A tu sa dostávam k ďalšej veci, že a či už si obyčajný psíčkar, alebo máš asistenčného psa a neberieš si taxík z miesta, ale si voláš taxislužbu, je dobre povedať, že máš so sebou psa. Lebo aby sa práve tomuto predišlo. Hej? Keď upozorníte, že máte asistenčného psa, tak v podstate tam by mala prijať. Hej? Taxislužba tú objednávku bez výhrad v podstate a mala by to zabezpečiť tak, aby prišiel po vás s tým asistenčným psom také auto, kde v podstate není problém mať toho psa a s takým vodičom, ktorý nemá problém so psom. Hej? Koho taxík nemusí vziať, sú obyčajné psy, ktoré sú brané ako domáce, hej, hospodárske zvieratá, tak oni to vtedy nemusia zobrať a vysvetlím, prečo taxikári nechcú brať psa, hej, a niektorí ani nevedia, že sú povinní brať toho asistenčného, čiže oni ho radia k tým ako keby domácim, je, že psi plznú, hej, to akože takto je. Ja osobne som bol veľmi prekvapený, keďže mám doma labradora a je to všetci, ja si myslím, že sa zhodneme na tom, že labradory sú tovare na chlpy. Proste ja neviem, skade sa to v nich berú, skade sa to v nich berie, je vyčesávaný a stále. To je akoby, ja neviem, skade sa mu berú toľko chlpov, ale Plzne v podstate non-stop, hej, ten pes. A teraz, keď sa lení, tak to je 3-krát také. Ale ide o to, že keď som včera viezol toho chalana, sedel vpredu psík, pekne pod nohami, tak som bol zmierený s tým, že dobre, prídem naspäť na stanovisko, tak si proste to auto upracem a idem ďalej pracovať. Ani chlp. Ja nechápem, či za sebou on ten chalan, kým som im vyložil batožinu, sám povysával, alebo ja nechápem, ale ani chlp neostal po tom psovi. To som bol akože veľmi prekvapený. A tu sa dostávam k tomu, že veľa taxikárov odsudzuje, hej, nechce brať psa a pritom tie psy sú čistejšie a veľakrát rozumnejšie ako niektorí ľudia, hej, ktorých vozíme, to si povedzme na rovinu, tak to proste je. Tých ľudí je cítiť viac jak tých psov niekedy. To na rovinu si povedzme, idú letné mesiace, tak teraz to bude niekedy celkom zaujímavé. No, ale prečo nechce zobrať taxikár psa? Hej? Hovoril som, že Plzne, čiže ten taxikár vyloží toho psa. Nie každý, hej, ja osobne mám vysávač v kufri, preto je moja nevýhoda, že nevezmem proste za kasku, keď je viac ľudí a veľa batožiny, tak poviem, bohužiaľ, nedá sa. Hej? Ale ja zase mám prioritu čistú kabínu, čiže preto tam mám vysávač, pokiaľ niečo je, hneď si to povysávam a auto, že by bolo stále čisté a voňavé. A teraz on vás zoberie, ja neviem, dajme tomu za 5 €, vás prevezie, ale musí ísť ešte niekam na myčku, povysávať auto, hej, jednak tratí zo svojho na tom presune,
lebo niektorí taxikári platia za kilometre, ešte aj majiteľovi taxislužby, bla bla. Čiže tie kilometre, ktoré on má ako keby hluché, nezaplatené, musí platiť zo svojho, plus musí platiť myčku. A čo je ešte ďalšie plus, nepríjme objednávku. Čiže nepríjme ďalšie peniaze, ktoré by mohol zarobiť. Hej? Tým, že musí ísť to auto povysávať a upratať. Takže zas aj všetkých taxikárov netreba odsudzovať za to, že vás nechcú zobrať. Proste takto to funguje. Hej? Že rozmýšľa tak, že proste ja zoberiem od rodiny peniaze kvôli tomu, že a prídem o peniaze kvôli tomu, že v podstate zoberiem nejakého psa. Takže len by som chcel vyzvať, nejak sa správajme k sebe tolerantne, jak taxikári ku psičkarom, tak psičkári ku taxikárom. Psičkári, pochopte, že takto ja osobne od asistenčných psov neberiem ani korunu naviac. Hej, to hovorím na rovinu. Ale keď za mnou príde nejaký psičkár, že potrebuje odviesť, OK, tak poviem nejakú cenu navyše, zoberiem vás, ale toto. A je to presne kvôli tým veciam, ktoré som hovoril, lebo v podstate na tom tratím. Takže, aby som na tom aspoň netratil, tak ja neviem, hoď mi tam 2 eurá naviac, prídem o čas, prídem o zákazku, prídem o hento, tamto, tak. A fakt s tým nie je problém zo strany psičkarov, lebo zatiaľ som mal taký, že to chápu. Jasné, ostane po nás bordel, musí si to upratať, lebo nie každý chce sadať do zachlpeného auta. Takže by som vás chcel vyzvať, buďme nejak tolerantní k sebe navzájom, čo sa týka taxikári k psičkárom a psičkári, aby chápali tých taxikárov, prečo to nechcú ich zobrať. A chcem vyzvať aj tých taxikárov, pokiaľ vidíte fakt slepého človeka alebo nevidomého so psom, absolútne neriešte, že je to pes. Ten pes je tak čistý a tak vychovaný, že proste 90% klientely taká čistá a vychovaná nie je. To vám môžem garantovať. Dobre, tak pokiaľ sa vám video páčilo, budem rád za každý like, odber a zdieľanie. Ahojte pri sledovaní ďalšieho videa.